Namasté, nachádzame sa na okruhu Bud, kde sa uskutočnia predposledné ázijské preteky v sezóne. Pneumatiky a monoposty tu musia čeliť vysokým teplotám a náročným zákrutám, medzi ktorými vyčnieva zákruta číslo 10, ale takisto aj značnému prevýšeniu, ktoré na pneumatiky pôsobí veľkou vertikálnou silou. Pirelli sa na nástrahy tejto trate pokúsi odpovedať kombináciou strednej a mäkkej zmesi. Jedná sa o odlišné pneumatiky z pohľadu odolnosti a rýchlosti. Predstavujú ideálnu voľbu pre zlepšenie show a vymýšľanie rozličných stratégií. Miestna trať je známa hlavne svojou takmer kilometrovou rovinkou a taktiež veľmi dlhou boxovou uličkou, tá meria takmer 600 metrov. Znamená to, že pri zastávke v boxoch dochádza k veľkým časovým stratám. Tí sú teraz, keď bola maximálka v boxoch znížená zo 100 na 80 km za hodinu, ešte výraznejšie. Taktika tímov a rozhodovanie o počte pitstopov budú z hľadiska zlepšenia pozícií kľúčové. Ako sa dá ale počet zastávok predpovedať? Je to prevedené na základe štúdia dát o rýchlosti a opotrebovaní, ktoré sú nazbierané vo voľných tréningoch, najmä tých piatkových. Každý monopost má svoje špecifiká, takže je vhodné obe dostupné zmesi využiť tým spôsobom, ktorý poskytuje výhodu oproti konkurencii. Tímy majú k dispozícii komplexný softvér, ktorým spoločne so spomínanými informáciami pomáha zostaviť tú najlepšiu stratégiu. V nedeľu hrajú rolu aj faktory ako počasie a teploty. Premávka na trati alebo nečakaný výjazd safety caru môžu všetky kalkulácie znehodnotiť. Výberom zmesí pre preteky obvykle Pirelli ponúka správnu kombináciu, ktorá umožňuje viac ako jeden pitstop, čím sa podporuje rozmanitosť stratégií.